Vidieť takúto kolónu vozidiel na našich cestách zatiaľ nie je nič mimoriadneho. Pravda, tento raz ju má na svedomí betonážny stroj v mieste, kde starú komunikáciu pretína budúca autostráda. Na 30-kilometrovom úseku medzi Bratislavou a Malackami bolo treba premiestniť takmer 2,5 milióna kubických metrov zeminy, kým sa budúca trasa objavila aspoň v obrysoch. Vybudovanie 35 mostov a dve úpravy železničnej trate, to sú ďalšie úlohy, ktoré čakajú pracovníkov doprastavu. Tá najdôležitejšia je však na samotnej diaľnici, kde každým dňom pribúdajú nové metre betonového podkladu a živicového povrchu. Každý kilometer budúcej diaľnice, ktorá spojí Prahu s Bratislavou, stojí 21 miliónov korún. Jej dokončenie do značnej miery odľahčí dopravnú situáciu a umožní bezpečnú premávku, ako je to už na otvorenom úseku medzi Prahou a Benešovom.